Ahoj, volám sa Robert Noyce. Som muž, ktorý veril, že technológie môžu byť rýchlejšie, menšie a dostupnejšie pre každého. V čase, keď Jack Kilby predstavil prvý integrovaný obvod, som si uvedomil, že máme v rukách niečo, čo môže zmeniť svet. No bolo treba nájsť spôsob, ako to vyrobiť efektívne, pre masovú výrobu. Jack použil germánium, ja som siahol po kremíku. Prečo? Kremík bol lacnejší, stabilnejší a jednoduchší na výrobu vo veľkom. V roku 1959 som navrhol a vytvoril vlastný integrovaný obvod, čip, a ukázal svetu, ako sa dá vyrábať rýchlo, spoľahlivo a vo veľkom množstve. Práve vďaka tomu sa čipy mohli začať používať v komerčných produktoch. Neskôr som spolu založil spoločnosť Intel, ktorá priniesla svetu prvý mikroprocesor. Predstavte si to ako malý mozog na kúsku kremíka, schopný počítať, rozhodovať sa, pamätať si. Čip už nebol len elektronický obvod, stal sa procesorom, ktorý vykonáva príkazy, spracováva údaje a komunikuje s ďalšími časťami počítača. Týmto sa otvorila cesta k dnešným technológiám, počítačom, smartfónom, autám so samostatným riadením a samozrejme aj umelej inteligencii. Bez môjho príspevku by tieto zariadenia nemali dostatočný výkon a spoľahlivosť. Nie som muž, ktorý staval počítače. Som muž, ktorý im dal srdce, výkonné čipy, ktoré bijú miliardy krát za sekundu. A ako sa z čipu stal nástroj, ktorý začal napodobňovať ľudské myslenie, o tom vám už povie ďalší vizionár Gordon Moore.